Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku Vue.js. V dnešnej lekcii využijeme to, čo sme sa naučili v minulej lekcii o objektoch. Dnešnou témou bude komponent a dáta v ňom. Väčšina možností, ktoré sa dajú použiť v konštruktore Vue, sa dajú použiť aj pri registrácii komponentu. Ale je tu jeden špeciálny prípad, ak chceme použiť pri registrácii komponentu nejaké dáta, tak tie dáta musia byť funkcia. Ak by sme skúsili toto, tak sa nám objaví v konzole varovanie. Tak pozrime si, aké to varovanie bude. Vytvoríme si div, ID bude Yeti a tu umiestnime ten náš komponent, ktorý si vytvoríme. Vytvoríme si komponent s menom meno. Ideme ten komponent zaregistrovať. Takže Vue, metóda komponent. Najskôr meno komponentu bude meno. A teraz nasleduje objekt s vlastnosťami. Použijeme šablónu. Šablónou bude obyčajná značka span. Do ktorej umiestnime dáta. Umiestnime tam meno. Tie dáta si vytvoríme. Skúsime to tak, ako to robíme pri vytváraní novej inštancie Vue, že dáta sú objekt. Meno bude čas na čaj. Vytvoríme si aj inštanciu Vue. Tu nám stačí len element, ktorému tá inštancia sa priradí. Bude to elements ID Yeti. Uložíme, zobrazíme si konzolu. Máme tu varovanie, že data, táto vlastnosť data v komponente musí byť funkcia. Keď si pozrieme Vue a komponent meno, tak vidíme, že sa tu žiadne dáta nevytvorili. Tak zmeníme to tak, ako nás žiadajú. Takže dáta musí byť funkcia. Ktorá vráti ten objekt. Uložíme. Teraz nie sú žiadne problémy v konzole a aj sa to meno čas na čaj zobrazilo. Keď si pozrieme komponent meno, vidíme, že sú tu tie dáta čas na čaj. No a teraz ideme zistiť, prečo to tak Vue urobilo, že ak používame dáta v komponente, tak musíme použiť funkciu. Ukážeme si to na príklade komponentu. Ten komponent bude jednoduché tlačidlo, na ktoré sa bude dať klikať a
ten komponent aj dokáže zvýšiť to číslo, ktoré nám udáva počet kliknutí. Ideme vytvárať komponent počítadlo. A ten komponent použijeme 3x. Budeme mať 3 počítadla. Teraz to počítadlo ideme vytvoriť. Takže vytvárame komponent počítadlo, globálny komponent počítadlo. Jeho šablónou bude tlačítko. V ktorom sa bude zobrazovať to naše počítadlo. Koľkokrát na to tlačítko klikneme. Teraz pridáme View direktívu, pomocou ktorej priradíme k udalosti kliknutia ovládač udalosti a priradíme ten ovládač udalosti priamo sem. Len musíme použiť nie apostrof, ale úvodzovky, pretože apostrof sme použili už tu. Tak dáme sem JavaScriptový výraz, to počítadlo po kliknutí zvýšime o 1. Teraz v podstate oklameme to view. Sice použijeme funkciu, ale tá funkcia nám bude stále vracať ten istý objekt. A ten objekt si vytvoríme tu. Objekt data. A bude to objekt, kde nastavíme počítadlo na začiatku na 0. Vo funkcii budeme vracať stále tento objekt. Takže všetky inštancie nášho komponentu počítadlo budú mať ten istý objekt, ten istý dátový objekt. Uložíme to. Pozrieme si to. Máme tu 3 tlačidla, ale máme tu nejaké chyby. Tu mám preklep. Počítadlo. Uložiť. Dobre, teraz je to v poriadku. Ešte pridáme k tomu počítadlu aj nejaký štýl. Trieda. Tlačidlo a tlačidlo info. Uložíme. Už je to krajšie. Pozrieme si ešte view. Vidíme, že tu máme 3 inštancie nášho komponentu počítadlo. Vidíme tu data, počítadlo 0. Druhá inštancia tiež počítadlo 0. Tretia inštancia tiež počítadlo 0. Klikneme na prvé tlačidlo a vidíme, že sa data zmenia pri všetkých počítadlách. Aj tu je počítadlo 1. Aj tu je počítadlo 1. A funguje to po kliknutí na hoci ktoré tlačítko. No a to je dôvod, prečo sa v tom komponente nepoužíva dáta priradené priamo k objektu, ale dáta, ktoré sa
vracajú z funkcie, ale nie z takejto funkcie, ktorá vlastne robí to isté, čo robilo toto. To je to isté, keby sa to dalo pri registrácii komponentu použiť. My sme to obišli tým, že sme ten objekt data vytvorili mimo a stále sme vracali tento istý objekt. No a teraz to urobíme tak, ako to má byť. Takže data má byť funkcia, ktorá vráti objekt s vlastnosťou počítadlo nastavenú na nulu. Takže vždy, keď sa tá funkcia zavolá, vždy pri vytvorení novej inštancie nášho komponentu počítadlo sa vytvorí nový objekt počítadlo. Uložíme to a ideme si to vyskúšať. Máme tam opäť chybu. Chýba nám tu zátvorka. Je tu navyše jedna zátvorka. A nie okrúhla, ale množinová. Tak klikneme na prvé tlačidlo a vidíme, že teraz to funguje tak, ako treba. Mení sa číslo iba na tom tlačidle, kde to má byť. Ukážeme si ešte aj view. Takže máme počítadlo. V tom prvom počítadle sú dáta počítadlo 1. V druhej inštancii komponentu počítadla sú dáta počítadlo 0. Vidíme, že teraz sú tie dáta na sebe nezávislé. Sú to rôzne objekty, aj keď s rovnakými vlastnosťami a niekedy aj s rovnakými hodnotami. Funguje to tak, ako má. Takže preto pri dátach v komponentoch používame funkciu, aby pre každý komponent sme mali k dispozícii nezávislé dáta. Nezávislé na dátach, ktoré používa jednotlivé počítadlo.